Ласка, прече си не упрата, веже порядок, мам рада. Не то шетко пойдем упратат, лен туто рудо грам. Штири дни лен седиш на речи, а я ходим до роботи. Боже, забудо сам ти поведат, же до 5 минут приде мама. Ahoj, synček, dobrý večer, slečna. Vítajte, mama, dáte si kávu. No, ak nájdeš nejakú čistú žálku, tu sa týždeň neumil riad. Som do zlany, čo si varila, veď vieš, že som nebola doma. Kde sa flákaš, tak kde si bola, keď môj chudáčik hladné brúško má. Tak si idem niečo objednať, ako vždy. Neštvi ma, veď ty máš toľko povinností, žena ti uvarí, aj utrie prach. Matej, povedz jej, že som na nohách, týždeň v kuse už to nezvládam. Ale veď aj ja toho veľa mám. Tá hra sa sama neodohrá. Vidíš, Zlatko? Sama povedala, že to nezvláda. Poď, idem ťa pobaviť. Môžeš zrušiť nájom a pôjdeš bývať ku mne. Dobre, mami.